Pozdravujem, v tomto videu vám ukážem, ako vyzerá koncept vily, ktorú sme navrhli. Konkrétne sa jedná o vilu 212. Táto vila je špecifická v tom, že sme ako architekti zároveň boli aj investormi. Mali sme k dispozícii pozemok, na ktorom sme navrhli to najlepšie riešenie, ktoré je vhodné na daný pozemok v súlade s územným plánom, v súlade s veľmi náročnými požiadavkami, ktoré bežne majú naši klienti. Tak všetky tieto skúsenosti sme zobrali dokopy, zohľadnili sme ich v tomto koncepte aj v tomto zadaní tejto vily. Vo videu si pozrieme koncept, zadanie, lokalitu, dispozičné schémy, samotné pôdorysy, technológie, farebné a materiálové riešenie, stavebné konštrukcie, ako pracujeme so zeleňou, vizualizácie a v tomto prípade aj fotky zo stavby. Každé zadanie vily alebo aj iného projektu začína konceptom. Ten koncept je veľmi dôležitý, aby pretrváva mnoho rokov. V tomto prípade sme sa opäť raz pohrali s tým konceptom. Vychádzali sme z toho, že chceme umiestniť luxusné bývanie na konci pomerne rušnej časti mesta a sme v dotyku s lesom, kde nachádzame pokoj, oddych, sme vo svahu, v kopci, čiže zase máme výhľad k dispozícii. No a z toho celého sme vytvorili taký koncept, také možno yin-yang, kde sa stretáva ruch mesta s pokojom lesa a je to vyslovene doslova do písmena tak na tomto pozemku. Ja ten koncept opisujem trošku obšírnejšie, viacej pracujem s detailom, ale aby sme sa nezdržiavali a išli ďalej. Samotný pozemok nám určil hlavné smerovanie konceptu aj dizajnu tejto vily. Máme k dispozícii skoro pravouhlý pozemok. Nie je celkom ideálne pravouhlý, hlavne pri vstupe na pozemok, kde cesta je pod trošku iným uhlom ako 90 stupňov. No a zároveň tá uličná čiara je taká diskutabilná, pretože kopíruje tvar cesty. A práve tento moment sme využili pri návrhu vily 212, kde sme chceli na jednej strane urobiť pravouhlú dispozíciu, aby bola čo najlepšie využiteľná, ale zase z druhej strany, tak ako vždy, sme chceli doniesť do nášho dizajnu aj nejaký šikmý tvar, ktorý je charakteristický pre našu prácu. No a práve ten iný ako 90 stupňový uhol, ktorý tvorí cesta s pozemkom, tak nám vytvoril prirodzený priestor na to, aby sme v plnej miere rešpektovali stavebnú čiaru a zároveň, aby sme mali celý dom pravouhlý. Tento pozemok je v dosť svahovitom teréne, čiže veľmi zložito sa pracuje pri návrhu a ešte zložitejšie pri realizácii takejto stavby. No a práve túto zložitosť, práve tento terén sme chceli do maximálnej možnej miery využiť pri našej stavbe a myslím, že sa nám to aj celkom podarilo. Toto je vila 212, toto je náš malinko starší projekt vila 313. Tu vidíme hradný kopec Veľký Šariš, diaľnicu R4 a lesy v katastri Veľkého Šariša. Čiže tuto nám aj končí stavebná čiara a vieme, že sa tu už nikdy nič nebude stavať. Táto ulica sa volá Na Výkoši a prístup je odtiaľ z dola. Teraz sa pozeráme už z postavenej vily cez okno lesnej detskej izby, ako ju pracovne nazývame. Vidíme priamo do lesa, tuto máme gabionový oporný múr, oplotenie a bráničku, aby sa dalo vojsť do lesa. Toto som ja, ako sa zamýšľam, čo ďalej s touto vilou. Vždy na začiatku projektovania a dizajnovania potrebujeme mať jasné zadanie. Aj v tomto prípade sme si vytvorili zadanie, aby sme vedeli, čo ideme robiť, ako ideme robiť a pre koho to bude celé pripravené. Táto vila je navrhnutá pre štvorčlennú rodinu, má k dispozícii aj pracovňu, hosťovskú izbu, dokonca je možnosť zameny týchto dvoch miestností už podľa toho, ako bude chcieť konkrétny užívateľ využívať tento dom, túto vilu. Už zo samotnej dispozície pozemku nám bolo jasné, že budeme vstupovať do prvého podzemného podlažia. Chceme zaparkovať aspoň 4 auta pod strechou, teoreticky 5 v tom prístrežku, ktorý vznikol pri vile. Máme na prvom podzemnom podlaží vstupné zádverie, je to hneď prepojené s pracovňou alebo s hosťovskou izbou. Tá má k dispozícii na danom podlaží aj kúpeľňu so sprchou. Máme tu šatník, ktorý je prístupný aj z garáže, aj z časti domu, je takisto priechodzí. No a technickú miestnosť s technológiami sme dali tiež na toto podzemné podlažie. Vila má výťah a schodisko samozrejme, pretože už máme, všelijak sú tam 3 podlažia, tak ten výťah sa tam zíde. Na prvom nadzemnom podlaží, to je takéto najkľúčovejšie
podlažie najväčšie, tak tam máme vytvorený denný priestor, kde je veľká kuchyňa s komorou, prípadne s 2 komorami, jedáleň, obývacia izba a čo sa týka takej privátnej časti, tak máme tam wellness, máme tam hosťovskú izbu, kúpeľňa, je tu aj pračovňa, do ktorej sa zmestí umývadlo, 2 práčky, 2 sušičky, priestor na sušenie prádla, ktorý zvykne byť problém pri domoch, aj pri vilách, že nie to kde sušiť všetko prádlo a hlavne keď príde pomôcť nejaká pani postarať sa o toto prádlo, požehliť, no tak vie pracovať v tejto miestnosti bez toho, aby sa to prádlo rozťahovalo po celom dome. Na druhom nadzemnom podlaží sme vytvorili nočnú časť s krásnym výhľadom na mesto, do lesa. Máme ho rozdelený na nejaké 2 časti, pre rodičov, pre deti. Je tam požiadavka na rodičovský apartmán so šatníkom, s kúpeľňou. Na 2 detské izby majú k dispozícii spoločnú kúpeľňu, plne vybavenú, vecko, vaňa, sprchovací kút, 2 umývadlá a je tam ešte jedna extra miestnosť, toaleta, aby sa neblokovala hlavná kúpeľňa v prípade rannej špičky. Do výbavy domu sme zaradili výťah, krb alebo piecku. Keďže my dnes nevieme, že či tam bude krb alebo piecka, tak sme navrhli jeden komín s 2 otvormi, s tým, že sa využije buď otvor pre piecku alebo otvor pre krb. Čo sa týka technológií, tak tam predpokladáme kúrenie s nejakým tepelným čerpadlom vzduch-voda. A to bude, predpokladám, doplnené o záložný 9 kW elektrokotol. Návrh počíta s tým, že budeme vykurovať teplovodnými trúbkami v podlahe a vetraca dom bude riadeným vetraním. Určite predpokladáme aj domácu automatizáciu, tzv. IP systém domu, exteriérové žalúzie, ktoré zabrania pohľadom a prehrievaniu stavby. Uvažujeme aj o zabezpečovacom systéme. Musíme sa dostať do úspornej kategórie domu A0. Máme tam ďalšie voliteľné veci, ako je napríklad stropné chladenie a tak ďalej, ale to už je taká nadstavba tohto domu, pretože čo sa týka orientácie k svetovým stranám, tak celý dom je orientovaný na východ, čo je úplne super, pretože ráno tam krásne svieti slnko na tú celú veľkú sklenenú fasádu. No a potom, ako sa slnko točí smerom na juh, na obed, tak tá veľká sklenená fasáda už je mimo toho hlavného osvetlenia, čiže to prehrievanie priestorov tam vôbec nevzniká. Čiže aj preto je tam otázka toho chladenia, či ho naozaj budeme potrebovať, alebo si vystačíme s riadeným vetraním, prípadne s nejakým doplnkovým chladením. Takisto k dispozícii je aj klimatizácia, čiže dá sa to kombinovať potom už podľa tých konkrétnych preferencií budúceho užívateľa. Lokalita je tá najdôležitejšia vec, ktorú riešime pri návrhu domu, čiže to udáva ten hlavný smer, tvár, ako to celé bude vyzerať a preto sa práve s tou lokalitou treba trošku viacej pohrať. Tu vidíme pozemok, ktorý máme k dispozícii, je to približne 1000 m2. Toto je rozostávaná vila 313, tu už je existujúci susedný dom a v tomto čase, kedy som fotil túto fotku, tak sa využíval tento pozemok pre potreby stavby jednej aj druhej. Takže tu máme ešte raz výhľad na koniec mesta Prešov z vily, respektíve z dronu, aby sme videli, akú občiansku vybavenosť máme k dispozícii. Čiže najbližšie je tu materská škola Bajkalská, sú tu 3 základné školy, máme tu reštauráciu, kaviareň, malý obchod, fitness centrum. Toto je vlastne celá časť sídliska 3. Tu vidíme centrum mesta Prešov, tu je sídlisko 2. Keď sa potočím trošku ďalej, tak tu vidím vilu, tu vidíme Šarišský hrad, tu vidíme diaľnicu R4. No a toto je celý ten zalesnený kopec, ktorý vždy zostane lesom, čiže naozaj tá lokalita je veľmi zaujímavá, taká príjemná, takže bývanie skoro v lese. Územný plán mesta Prešov nám dovoluje postaviť takúto vilu, akú sme navrhli, môžeme zastávať až 50%, ale zeleň nám stačí 30% z plochy pozemku. Na celkom limitné hodnoty sme v tomto prípade až tak nešli, pretože nás tam limitoval les, respektíve ochranná zóna lesu. Až tuto vidíme našu riešenú parcelu. Aj v tomto pohľade to si vždy takto necháme zobraziť, aby sme videli susedov, ktorí sú pred nami, vedľa nás. Za nami je to fajn, je to les. A toto už je samotný výškopis, polohopis od geodeta, kde sme si vyznačili 2-metrový odstup od hranice so susedom, 6-metrovú uličnú čiaru. To je ten iný ako 90-stupňový uhol, ktorý som spomínal. Tuto máme ochranné pásmo lesa a v tomto priestore prakticky vieme umiestniť našu vilu 212. Tu mám naznačené výšky rohov pozemku. Cesta už bola jestvujúca, to znamená, že nechceme veľmi prudko stúpať do pozemku, takže sme sa odrazili od týchto výškových
kód a úplne ideálne nám to vyšlo tak, aby sme mali už celkom na začiatku zadefinovanú výšku prvého nadzemného podlažia, tak aby nám sedel počet schodov, tak aby sme vedeli približne v týchto miestach v strede tejto dispozície, ako vám teraz ukazujem, vystúpiť zo schodiska von do hlavnej dennej zóny do prvého nadzemného podlažia. Dispozícia a dispozičné riešenie, tak tu zase začíname so situáciou, s nejakým chceným návrhom tváru domu. Tu máme slnečnú štúdiu, vieme, kedy nám slnko bude vychádzať napríklad v júni, vieme, kedy v marci a v decembri. Takýto diagram to používame všade pri všetkých návrhoch. No, takže toto už je náš riešený pozemok, kde sa zohľadňuje odstup od suseda, týchto 6 metrov od ulice a nejaká ochranná zóna lesa. Takže navrhoval som takýto tvar, nejaké L-ko pôvodne, aby sme z jednej strany mali pekný výhľad na mesto, stade, ponad ulicu, pretože sa tam dostávame v tejto výške, akú sme si určili, pomerne dosť vysoko nad všetky ostatné stavby, čiže už nám stade neberie nič výhľad. A zároveň takýmto L-kom viem vytvoriť takú terasu vo vnútri, kde by bolo dostatok súkromia od čohokoľvek, aby vznikol nejaký taký priestor útulný. Ďalej už v tejto fáze viem, že to schodisko potrebujem umiestniť niekde tu do stredu dispozície. Nie nakoniec, pretože by sme mali strašne dlhú chodbu po vstupe do vily, ale takisto nie na začiatok, aby sme neobetovali túto peknú fasádu nejakým schodom. Čiže tieto schody a s výťahom, tak tie by som navrhol niekde túto do stredu. A zároveň, keď sa aj vyjde z toho schodiska alebo z toho výťahu, tak vyjdeme do stredu dispozície, čím si minimalizujeme chodby. My sme tu ešte uvažovali o tom, že je tu priestor na umiestnenie exteriérového bazéna, keby niekto potreboval, takže máme tu aj tento bazén zapracovaný v návrhu. Pracujeme tu s výhľadmi, či už je to do lesa alebo na mesto. Toto žltou farbou, oranžovou sú vyznačené terasy, kde by sme ich chceli mať. Vieme, že chceme tu určite nejakú malú lesnú terasu, kde by sa dobre dalo sedieť a sledovať pokoj lesa. Máme tu priestor pre nejakú takú polouzatvorenú terasu a zase takú otvorenú terasu na východ s výhľadom na mesto. Tuto už je finálna dispozícia domu, ktorú vidíme. Nevždycky je ten tvár tak, ako si ho na začiatku nakreslím, čiže sme tam optimalizovali dispozičné riešenie, takže nie je to celkom takéto L-ko, vzniklo tu ešte niečo takéto, čo si pozrieme neskôr. Už pri tej samotnej tvorbe pôdorysu ja začínam vždy s dispozičným riešením pomocou dispozičných schém, kde si nakreslím takéto štvorčeky, ktoré majú znázorňovať jednotlivé miestnosti, ich prepojenia. Takže vieme, že chceme vstupovať do vily, do nejakého zadveria, vieme, že ho chceme mať prepojené s dvojgarážou, s pracovňou, vieme, že tú pracovňu chceme mať s východom vonku na terasu, aby sa tu dalo pracovať aj bez toho, aby niekto v prípade nejakej drobnej návštevy musel vojsť do domu a zároveň, keby tu bola hosťovská izba, tak aby mala dostatok súkromia. Keďže už máme hosťovskú izbu alebo pracovňu, tak vieme, že potrebujeme kúpeľňu. Máme tu šatník, ktorý musí byť v náväznosti na garáž alebo v náväznosti na túto chodbu. Takže máme tu takúto dispozíciu navrhnutú v schéme. Tie obdĺžničky štvorčeky sú približné. Po rozkreslení tejto dispozičnej schémy nám vznikol takýto pôdorys. Čiže tu už máme všetko v mierkach. Vidíme, ako sa nám to podarilo celé navrhnúť, zmestiť a umiestniť do tohto domu, do tohto pôdorysu. To vidíme už schodisko na prvé nadzemné podlažie pre návštevy, aby nemuseli vstupovať do vily, ak idú na grilovačku hore. Prvé nadzemné podlažie, tak tu vchádzame do veľkej haly, ktorá má taký reprezentatívny účel. Hala nám rozdeľuje prvé nadzemné podlažie na veľkú elegantnú dennú zónu a na takú privátnejšiu časť, kde je jednak zázemie, čo sa týka práčovňa, toaleta, je tu wellness, je tu hosťovská miestnosť. Už v tejto schéme sme videli, že ten pôdorys pôvodný z dispozície nebude vychádzať presne ako sme ho chceli v rámci toho prvého kroku, že budeme potrebovať túto hosťovskú izbu trošku vyčleniť vonku z toho pôdorysu, čo je aj fajn, pretože sa nám podarilo zachytiť tento celý svah, čo si ukážeme neskôr, a zároveň táto terasa je taká uzatvorená, má tam dostatok súkromia. Vstupujeme do jedálne, z jedálne sa ide do kuchyne, máme tu komoru, prípadne druhú komoru alebo sklad. No a tu je obývacia izba. S modrou čiarou som vyznačil okná, ktoré by sme chceli asi mať takto umiestnené v tejto vile, v tejto dispozícii prvého nadzemného podlažia.
Takto vyzerá pôdorys, keď sa to dotiahne už do konca. Máme tu naozaj veľkú kuchyňu, jedáleň, obývačku a tieto miestnosti si pozrieme neskôr, kedy budú tak trošku viacej rozanalizované, rozobraté do detailu. Čo sa týka druhého názemného podlažia, tak tu už nám stačí menšia hala, aby sme priestor pri schodisku využili v kúpeľni pre deti. Vznikol tu taký možno komplikovaný tvar, ale keď sme hľadali už to konkrétne dispozičné riešenie, tak táto kúpeľňa už má takú logiku. Vieme, že potrebujeme vecko a tá dispozícia bude dosť hlboká na to, aby tam bolo len vecko, tak za tým veckom nám vznikol priestor pre sprchovací kút, je tu okno, priestor pre vaňu, toaletu, umývadla. Máme tu jednu detskú izbu, ktorá by sa mala pozerať sem na mesto a druhá sa bude pozerať do lesa. Rodičovský apartmán je oddelený od tých detských izieb touto halou. Vchádzame do chodbičky a máme tu spálňu s veľkým oknom s výhľadom na mesto, je tu šatník, kúpeľňa s toaletou so sprchou. A toto je terasa pre túto spálňu. Takto vyzeral nakoniec tento pôdorys, keď sme ho zoptimalizovali z tejto dispozičnej schémy. Logika tam zostala pôvodná, no a takto to celé vyzerá. Čiže už aj táto kúpeľňa má svoju logiku, už je tam aj toaleta, máme tam vertikálne jadro, skade by sme vedeli potiahnuť rozvody vody, kúrenia. Tu zase v tejto kúpeľni rodičovskej máme predpripravené rozvody pre vetranie, ďalšie technológie, čiže máme tam priestor pre technologické veci vo vile. Počas dizajnovania veľakrát vznikajú aj 3D modely, v tomto prípade sme ich vytlačili trošku viacej. Tu si môžeme pozrieť teraz, ako to bolo myslené so vstupným zadverím. Tu je taká schéma, ktorá znázorňuje to, že máme tu vstupné zadverie. Takou zdanlivou nevýhodou bola dlhá chodba, tmavá, ktorou sa dostávame do chodbičky pri výťahu a pri schodoch. To je hlavný komunikačný koridor medzi vstupom a schodiskom alebo výťahom alebo garážou. No a my tu máme ešte vytvorenú takú jednu zaujímavosť v tejto vile, v tejto chodbe. Máme tu priestor pre 2 kusy umenia. Tu by malo byť umiestnené umenie, ktoré bude symbolizovať vítanie hostí alebo obyvateľov vily a bude komunikovať s tým naprotivkom svojím, ktorý bude zase sa s hostiami alebo s domácimi lúčiť pri východe z vily. Čiže tu máme niečo na privítanie, niečo na rozlúčku. Tak to sú body, kde v tých ďalších krokoch by sme mali umiestniť nejaké umelecké diela, ktoré by práve tento motív, práve tento koncept zosilňovali a znázorňovali. Tu vidíme vstupné nádvorie pred vilou, kde vchádzame s autami do dvojgaráže alebo do prístrežku. Ten je taký široký, že zmestia sa tam teoreticky aj 3 auta, ale ja tam kreslím pohodlné 2 parkovacie miesta. Máme tu pohyb ľudí pešo od bráničky alebo pohyb pre návštevu, ak sa idú dostať hore na prvé nadzemné podlažie v prípade nejakej party alebo grilovačky alebo čohokoľvek iného. Nemusia vôbec vstupovať do vily, nemusia riešiť prezúvanie a takéto veci. Táto schéma vysvetľuje, ako je myslená pracovňa alebo hosťovská izba. Čiže máme tu samotnú miestnosť, ktorá je prepojená s tým exteriérovým sedením vonku, to tvorí jeden celok. Aby to malo dostatok súkromia, tak tu navrhujeme umiestniť nejakú zeleň, takisto aj ten pohľad, aby nebol do tohto oplotenia, ktoré navrhujeme pevné neprehľadné oplotenie. Nemusí to byť automaticky niečo vysoké, ale pointa je, aby sa zabezpečilo toto súkromie. Čiže toto by malo tvoriť jeden taký kompozičný celok a tu je ešte vyznačená aj kúpeľňa, ktorá je určená práve pre túto miestnosť. Toto je pohľad, o ktorom rozprávam. Je to pohľad trošku zvyššia, tá brána automaticky nemusí byť strašne vysoká, pretože ak by sme chceli urobiť takúto rovinu, tak v týchto častiach vstupu už narastie celkom dosť do výšky. Tuto mám znázornenú dispozíciu prvého nadzemného podlažia, čiže tu je ten spomínaný pohyb hosti hore na túto grilovaciu terasu, prípadne ešte aj na túto terasu sa vedia dostať bez toho, aby vstupovali do vily. Čiže tu predpokladáme veľké sústredenie sa energie, má to viacero vstupov, čiže je to z hosťovskej izby, z hornej záhrady, od vstupu, z dennej zóny alebo len proste z tejto haly. Tuto máme znázornenú kuchyňu. Tu sme potrebovali zastaviť trošku energiu, ten energetický tok, aby rovno oproti tomu vstupu hneď nebolo sklo smerom von, tak je tu aspoň tak symbolicky jedna stena. Tu je druhá stena, ktorá zase by mala zabezpečiť tú útulnosť tejto kuchyne, tak ju trošku uzatvoriť a zároveň vytvoriť priestor na sedenie vonku, aby sa sedelo nie pri skle, ale aby sa sedelo tak, že za chrbtom bude stena. No a zároveň tu nám ostal otvorený veľký priestor sklenený s výhľadom, ktorý je naozaj škoda zakrývať a neukázať. Prestrešenie končí až sem, čiže naozaj to pôsobí takým uceleným jedným dojmom.
Toto je dôležitá hala, je to taký centrálny úzol, pretože sa stade dostávame do schodiska výťahu, ktoré prepájajú vertikálne celý tento objekt. Máme tu vstup do wellness a pre hostí, východ vonku na terasu a do dennej zóny. Očakávam, že túto halu budeme dizajnovať nejak reprezentatívne, je tam priestor na nejaké sedenie, na umenie, na tieto steny po bokoch, čiže je to veľmi významná časť domu, taký naozaj prvý dojem, keď sa vyjde z výťahu alebo z týchto schodov. Čo sa týka kuchyne, tak kuchyňa je umiestnená tak, aby nebola v tom hlavnom komunikačnom ťahu, je takto trošku viacej zastrčená dozadu. Je výnimočná tým, že je extrémne veľká, má dva ostrovčeky, rozmer ostrova je 3 m x 1,20 m, toto je barový ostrov, toto je kuchynský ostrov a tu máme ešte ďalšiu pracovnú linku, umývanie. Tu predpokladáme varenie, v tomto ostrove je umiestnené ešte ďalšie umývadlo pre potreby toho varenia. Máme tu priestor pre vysoké spotrebiče, takisto aj tu a plus je tu k dispozícii jedna komora. Táto kuchyňa je určená pre veľmi náročných obyvateľov, ktorí radi varia, takže tento ostrov je skôr taký na varenie, voláme ho že varný ostrov a tento ostrov je taký skôr barový. Ale už keď máte tú návštevu, tak sedí sa pri tomto ostrove a nemusí sa tuto sedieť pri nejakom eventuálnom neporiadku alebo nejakých pomôckach pre varenie. Táto kuchyňa je trošku taká vonku vystrčená, pretože tu uvažujeme o tom, že by sme za umývadlo, za kuchynský dres umiestnili poličku, na ktorú sa dajú podkladať bežné spotrebiče, ktoré potrebujete doma mať, sú malé a vo finále, keď ich máte poukladané vonku dostupné, tak tvoria taký neporiadok, ako je rýchlovárna kanvica, nejaký mixer, nejaké nože, koreničky a všelijaké také drobnosti, ktoré sa bežne používajú v kuchyni. Tak tu máme rozšírenú kuchynskú pracovnú dosku, ktorá by sa dala ľahko nejakým spôsobom zhora alebo z boku zatvoriť. A tým pádom všetky tieto spotrebiče zostanú za nejakou stenou a nebude ich vidno v interiéri. Je dôležité na to myslieť už pri tomto návrhu, pretože k ostrovom potrebujeme doviesť elektrickú energiu. Keď to chceme mať všetko pekne v detaile spracované, tak aby sme sa vyhli čo najmenším prerábaniam počas práce na interiéri. Tu vidíme pohľad z kuchyne do denného priestoru, tu je ten prvý ostrov, tu je ten barový ostrov, tu máme navrhnutý takýto digestor, ten môže byť zvesený z vrchu dole, môže byť urobený ako keby do dosky, priestor na to je. Tu je zase pohľad do kuchyne z toho interiéru, vidíme nejaké barové sedenie, jeden ostrov a za ním druhý ostrov. Pre vysvetlenie druhé nadzemné podlažie vyzerá takto, čiže toto sú detské izby s vybavením a toto je rodičovský apartmán s vybavením. Tu sme sa sústredili na to, aby sme tie výhľady mali namiesto z rodičovského apartmánu, no a z detských izieb sme to kombinovali. Mohli sme mať výhľad do lesa z obidvoch, ale prišlo nám také zaujímavejšie to skombinovať, čiže jeden výhľad nechať na mesto, druhý výhľad nechať na les. To je opäť náš pracovný model, ako to vyzerá v tom 3D, keď si niekto nevie predstaviť, alebo to chce mať jednoducho takto vytlačené, tak je to také celkom milé, názorné. V tomto reze vidíme, ako je výškovo usporiadaná táto vila. Takže z tejto hosťovskej sa vychádza na grilovaciu terasu. Je to tak prepojené malinko aj s oknom do dennej zóny. To okno je malinké štrbinové. Tu zase vidíme výhľad z detskej izby smerom na mesto. A tuto je už terasa a výhľad z rodičovského apartmánu. Tieto výhľady z dennej zóny sú tiež veľmi veľkorysé a takisto je tu vytvorený dostatočný priestor pre exteriérovú terasu. No a tu už vchádzame do domu s autami konkrétne, takže táto garáž nám vlastne vytvorila taký priestor, ktorý je potrebný pre auto a tým pádom sme to odkopírovali a urobili sme taký istý priestor aj hore v obývačke. Na tomto reze vidíme schodisko, ako je myslené a zároveň aké máme svetlé výšky. Pracujeme so svetlou výškou 2,7 m, čo je úplne bezpečný rozmer pre praktické používanie interiérových dverí, keď ich chcete mať od podlahy až po strop, ako v našom prípade. Takisto okná, my uvažujeme vždy s tými oknami, ktoré idú úplne že od podlahy až po strop. Do týchto rozmerov nepotrebujeme žiadne zložité príplatky za kovanie a pánty na týchto oknách, čiže zatiaľ sme v štandardných rozmeroch, čo je super. A tu vidíme ešte nejaký priestor, ktorý máme v podhľadoch, pretože tam, kde nám nejdu rozvody,
Po obvode miestnosti sa snažím umiestniť rozvody a stred, aby sme vedeli dvihnúť viacúrovňovým sadrokartónovým podhľadom, čiže vo finále nám tam vznikne svetlá výška skoro 3 metre. Na tomto reze ešte vidíme komín, keďže takáto jedna rúra by vyzerala dosť neproporčne v celej tejto stavbe, tak my sme celý tento komín takto obstavali, obložili sme ho obkladom, aby tak pôsobil trošku mohutnejšie, aby nebol taký nenápadný, že tam musí byť, ale že naozaj ho tam chceme mať, veľký, dominantný komín. Farby, od začiatku pracujeme s farbami, máme veľmi veľa fasády, nemôže to zostať len v jednej bielej fasáde, tak chceli sme to skombinovať rôznymi materiálmi, ale zase, aby sme neuleteli farebne, aby sme tam nemali veľmi veľa farieb. Vybrali sme bielu farbu a šedú farbu. Čo sa týka najväčšej plochy bielej farby, tak vybrala sa šúchaná silikónová omietka, je tam zrno 1,5 mm a k tejto takej trošku drsnejšej omietke, aj keď je to veľmi jemná hladká omietka, ale v tom detaile je proste zrnitejšia, sme kombinovali hladkú Fundermaxovú prevetravanú bielu fasádu, ktorú vidíme tu, a zároveň k týmto dvom bielým farbám sme potrebovali nakombinovať vhodné šedé obklady a vybral som k hladkému Fundermaxu bielemu takýto hladký, uhladený, skoro čierny obklad, ktorý imituje veľmi uhladený kameň, vidno tam pekné žily v tom kameni, je to hladúčke a veľmi nám to ladí s tou bielou Fundermaxovou prevetravanou fasádou. Bielu omietku z hrubkou zrna 1,5 mm sme zase navrhli kombinovať s takouto šedou imitáciou kameňa, ktorá už má v sebe taký výraznejší reliefne takisto členitá, tak ako je členitá aj táto biela 1,5 mm fasádna omietka. Čiže pozerali sme do keramičky Mirage a vybrali sme naozaj veľmi kvalitné obklady a dlážby, ktoré sme v tomto prípade použili ako fasádny obklad. Konštrukcie. Aj keď máme netradičné tvary a zložité riešenia, tak snažíme sa vždy pracovať s takými overenými konštrukciami, čiže veľakrát robíme stehly z betónu, sklo, železo. Doplňame to rôzne keramické obklady, pretože sú rovnako farebne stále, vydržia strašne dlho, sú predvídateľné, ťažko sa poškodia, že ku konštrukciám asi takto, aby to bolo konzervatívne riešenie a aby nebol problém do budúcna napríklad s predajom alebo s čímkoľvek skrz nevhodne použitý konštrukčný materiál alebo konštrukčný systém. Zeleň. Vždy pripravujeme koncept aj záhrady okolo našich víl, pretože už len ten samotný objekt nemôžeme umiestniť do ničoho. Vždy okolo tej víly musí niečo byť, aby to nepôsobilo prázdno. Takže aj v tomto prípade sme urobili taký koncept zelenia, ako by mala byť umiestnená na pozemku. Takže máme tu tvar vily, máme tu zaujímavé miesta, ako sú grilovacia terasa, lesná terasa a takáto terasa s výhľadom na mesto a ešte dole máme jednu terasku, ktorá je určená pre pracovňu alebo hosťovskú izbu. Touto modrou šrafou zase mám vyznačené prvky zelene, ktoré treba nejakým spôsobom riešiť, ktoré sú dôležité. To je napríklad oproti hosťovskej izbe. Potom je tu jeden zelený prvok, ktorý potrebujeme mať umiestnený pri prechode o poschodie vyššie. Máme tu ďalší zelený prvok, ktorý bude tvoriť aj bariéru, aj pohľad do tohto záhradného priestoru napojeného na grilovaciu terasu. Potom tu máme ďalší zelený kus, ktorý nám vlastne bude robiť hranicu medzi vysvahovaným terénom a touto rovnou časťou pri grilovacej terase. Potom máme tu ďalší kus zelene, ktorým potrebujeme uzatvoriť pohľad do tohto rohu pozemku, aby to neostalo také otvorené. Je tu existujúca zeleň, s ktorou my nevieme robiť nič, ale treba ju rešpektovať a počítať s ňou, že ju máme. Máme tam ešte jedno miesto vyznačené, ktoré by si pýtalo nejaký tiež zelený prvok a máme tam ešte jedno miesto číslo 7 vyznačené, ktoré by si tiež žiadalo nejaký zelený vertikálny prvok. Tu je vysvetlená zeleň číslo 1 hneď proti hosťovskej miestnosti, kde chceme docieliť nejakú peknú kompozíciu, taký strom, ktorý bude mať nepravidelný tvar, obsypaný nejakými kríkmi zo spodu a zároveň uvažujeme o tom, že z ulice nebude vidno do tohto priestoru. Ako príklad som tu vybral nejaké gínko. Toto je prvok číslo 2. Potrebujeme toto schodisko nejakým spôsobom trošku ozvláštniť, trošku zabrzdiť celý tento prechod, čiže tu máme navrhnutý ďalší priestor pre zeleň.
Toto je vizualizácia schodiska už s umiestnenou zeleňou. Vidno tu už aj svetelné prvky, ktoré by osvetľovali tento celý priestor. Čo sa týka tejto grilovacej terasy, tak tu by sme radi umiestnili nejaký veľmi zaujímavý strom. Môže to byť olivovník, akurát o ňu sa treba trošku zložitejšie starať, môže tam byť niečo ako nejaký exteriérový bonsai, takže tu by mal byť umiestnený nejaký veľmi pekný, dominantný prvok, na ktorý je radosť pozerať, ktorý by sa dal krásne nasvetliť. No a tu už vidíme priestor pre ukončenie celej tejto záhradnej časti, čiže opäť tu potrebujeme umiestniť nejakú zeleň. Borovice by sa tam úplne v pohode vedeli umiestniť. Toto je taký príklad bonsaja, ktorý keby bol ihličnatý, bol by celý rok zelený, mohlo by to vyzerať veľmi fajn v tomto malom uzavretom atriu. Tu vidíme terasu s výhľadom na les alebo do lesa. Tu potrebujeme uzatvoriť ten pohľad a pracujeme s jestvujúcou zeleňou. Tuto si vieme predstaviť nejaké veľké tuje, pod ktorými nerastie nič, pretože celý tento trávnik bude mať dosť málo svetla a zle sa tam okolo neho kosí. Čiže najlepšie by bolo, keby tam pomaly ani žiaden trávnik nebol, ale že by tam bola možno nejaká vysypaná dúhová kôra, možno nejaký štrk, aby táto starostlivosť bola o niečo jednoduchšia. Toto je ukážka nejakého kvetu, ktorý by sme vedeli umiestniť do pozície číslo 5, na ktorý by sa dalo pozerať práve z tejto lesnej terasy. Vizualizácie. V tomto prípade sme urobili niekoľko konzervatívnych vizualizácií, ktoré majú zdokumentovať celý dom. Či už je to pohľad od ulice na vilu, toto je pohľad z miesta, kde sa pristupuje ku vile, z ulice na Bikoši. Tento pohľad nebude asi veľmi reálny, pretože sme tam výrazne nižšie, ale chceli sme vám tu ukázať, ako vyzerá táto terasa. Tu vidíme pohľad na vilu od suseda. Tuto sa vychádza hore po schodoch spred vily. Tu už vidíme rôzne stromy, ako sme skúšali umiestňovať, že či tam bude niečo skôr vyššie alebo nižšie, alebo urobiť to niečo takéto s týmito tujami, čiže máme to ešte takéto rozpracované. Toto je ten jeden dominantný strom. My sme tam ešte pracovali s takýmto riešením, aby to sedenie bolo trošku ďalej od toho skla, ale potom sme sa nakoniec rozhodli, že by sme predsa nechali to sedenie hneď pri skle a toto radšej nechať zelené, aby stále to súkromie tam zostalo, aby sme nemali toho príliš veľa, čo sa týka údržby, starostlivosti a tak ďalej. A zároveň aj ten strom, tá zeleň bude mať viacej miesta. Tu už vidíme pohľad do vily, do detskej izby, ktorú voláme ako lesná detská izba. No a toto je ten priestor, ktorý sa zložito kosí, že tu by som si vedel predstaviť niečo borovicové, možno vysoké, len aby tu nebolo veľa tej trávy, o ktorú sa treba starať. My sme si už aj pripravili vizualizácie aspoň tejto dennej zóny. Použili sme takýto zaujímavý vertikálny obklad, nejaký takýto odvážnejší gauč. Za chrbtom máme síce sklo, ale vieme si ten gauč aj prispôsobiť tak, aby sa dalo sedieť trošku inak, že nemusíme byť orientovaní chrbtom k tomu sklu, ale môžeme si ho otočiť. Sú tam dve možnosti, toto je jedna z nich, alebo bude umiestnený na mieste, kde je teraz televízor, ale televízor bude pred sklom, ale zase sú ľudia, ktorí telku skoro vôbec nepozerajú, tak im je to úplne jedno, kde bude televízor. Takže toto by sme naozaj nechali už do tej ďalšej interiérovej fázy. Z tohto projektu máme aj dosť veľa fotiek, pretože sme boli pri celej výstavbe vily. Tu vidíme stavbu, ako prebiehala, ako sme ju celú umiestňovali, betonovali. Robili sme strop pomocou stropných nosníkov. Bolo to pomerne zložité, ale zase ten betón na týchto stropných nosníkoch je veľmi silný, pevný. Má to svoje výhody a takisto aj tá rýchlosť bola veľmi rýchla. Čo sa týka tých ďalších názemných podlaží, máme tým pádom stropné nosníky len na obvodových stenách a celý interiér si môžeme meniť v prípade potreby akokoľvek. Čiže tie steny vnútri nie sú nosné. Toto už vidíme vilu tesne potom, ako sme zasklili a na tomto obrázku vidíme, ako sa začala robiť fundermaxová prevetrávaná fasáda v tomto jednom mieste. Čo sa týka tých terénnych prác, tak toto bolo naozaj asi jedna z najväčších položiek a taká čierna diera na peniaze, ktorá sa veľmi ťažko odhaduje. Vždy sme potrebovali nejakú zeminu premiestniť, uvoľniť si priestor a potom to zasýpať, ako náhle to odkopete, sa vám tá zemina kvázi na Kypri, čiže máte dvojnásobný objem, treba to zhutňovať a tak ďalej. Čiže tieto zemné práce sú mimoriadne náročné, nie na to, že by sa nedali urobiť, dajú sa urobiť, ale je to náročné hlavne na tie financie. Keď to chcete dobre urobiť, aby vám to príliš nesadalo, je to taký žrút peňazí. Tam, kde sme mohli, tak sme používali takéto prefabrikované betónové LK, vyzerajú veľmi dobre, ten betón je dokonale spracovaný a ďalej ho už netreba nejak opracovať, upravovať, čo sa týka povrchov. To máme tiež v exteriéri dosť veľa využité. To je niekoľko pohľadov z dronu. Tu vidno, ako sme
naozaj chceli mať ten detail pekne zapracovaný. Je tu špeciálne vyspadovaná strecha. Máme tu takisto tento detail, ktorý som ja nechcel zakrývať nejakým oplechovaním. Že viem, že to vidno len z dronu, ale predsa chceme to mať takéto celé pekné, odladené. Som si na to dal fakt pozor, aby sa to niekde na konci nejak nezmrvilo. Tuto už vidíme celú našu parcelu, hornú časť záhrady, tú rovnú časť záhrady s touto grilovacou terasou, schodisko dole na toto spodné nádvorie, tuto je prístrešok a ešte priestor pred vilou. To je taký typický pohľad na vilu, na tento Fundermaxový obklad s tmavým obkladom a potom, čo sa týka tej omietky, tak tá je v kombinácii s tým svetlejším obkladom, čo je tuto dole na prízemí a takisto aj ten komín je s tým svetlejším obkladom obložený. Takže toľko ku Vile 212, toľko ku prezentácii našich konceptov. Uvedomujeme si aj to, že na dizajne vily je ďaleko viacej práce ako na dizajnovaní štandardného rodinného domu a máme to dosť premyslené a je škoda, keď to nevieme odprezentovať, takže aj preto je táto prezentácia návrhu tak podrobne spracovaná, aby sme dokázali tie myšlienky, ktoré boli pôvodne len v našich hlavách, odovzdať aj budúcim majiteľom, aby vedeli, ako vznikol ten dom, prečo vznikli tie jednotlivé časti toho domu, že to malo fakt že veľký zmysel a aby sa mohol ďalej hrdo píšiť tým, že má prepracovaný, vymakaný dom alebo vilu.